Helenka, povedz nám, ktorá časť kabata, alebo čo na kabate rozhoduje to, či vydrží 1 sezónu alebo 10 sezón? To je taká otázka, že náš kabát musí vydržať 10 sezón. Kebyže ho dá zákazníčka oprať do pračky, alebo ako sa k tomu správa, tak určite nevydrží ani pol roka. Ale kabát, keď si u nás kúpite alebo dáte uši a zavesíte doma na vešiačik, že ho ošetríte, dáte ho na vešiačik, aby proste sa nedeformoval, musí vám vydrží, ja poviem 5 rokov, ale vydrží vám aj 20. Jedine, že fakt už som mala zákazničku, čo oprala v pračke kabát a donesla mi ho že na reklamáciu. Som sa normálne rozplakala, že zničený kabát. Ale máme aj také zákazničky, čo sa mi stalo, že mala zákaznička kocku cukru vo vrecku a psík v noci to vycítil a vytrhali to vrecuško, tak mi zavolala, že či je to vieme opraviť, tak sme vymenili počívku a miešky na vreckách. No ale takéto veci sa stávajú, všeličo sa stáva. Takže tak.